Strecha je jednou z najdôležitejších častí domu. Typický slovenský dom má šikmú strechu pokrytú pálenou škrydlou, ktorá plní svoju funkciu mnoho desaťročí. Strecha tohto 55-ročného domu potrebovala opraviť. Po kontrole jej stavu sa majitelia rozhodli vymeniť strešnú krytinu na celej streche. Požadovali rýchlu, jednoduchú a cenovo dostupnú výmenu. Preto sa rozhodli pre pálenú škrydlu Steinbrück od Tondachu. Keramický strešný systém od Tondachu navyše rieši všetky detaily ako vetranie strechy, presvetlenie, protisnehovú ochranu a iné. Profesionáli rozptýlili obavy majiteľov a utvrdili ich v názore, že oprava bude rýchla a jednoduchá. Stará pálená škrydla nemusí skončiť v koši. Často sa majitelia rozhodnú starú škrydlu vytriediť a znova použiť alebo ju predať. Kvôli vyrovnaniu dreveného krovu bolo potrebné vymeniť latovanie. Ak je krov rovný a laty zdravé, stačí len vymeniť škrydlu. Upravený drevený krov je pripravený na uloženie novej škrydly. Obchodný reprezentant Tondachu majiteľom odporúčil najvhodnejšiu predajňu v okolí. Predajcovia Tondachu svojim zákazníkom štandardne ponúkajú služby ako bezplatné vypracovanie cenovej ponuky, doprava materiálu alebo technické poradenstvo a samozrejme poradia pri výbere najlepšej realizačnej firmy. Presný tvar moderných pálených škrydiel zaručuje rýchlu a jednoduchú montáž novej krytiny. Prečo Steinbrück? Pre jej vysokú kvalitu a jednoduchú montáž. Nový Steinbrück, vyrobený modernou technológiou, má v porovnaní so starou škrydlou nové vlastnosti, ktoré výrazne zvyšujú jeho odolnosť a životnosť a pritom je cenovo veľmi dostupný.
Tondach nie je len pálená škrydla, ale kompletný strešný systém. Doplnky Tondach Tuning sú vyrobené z ušľachtilých kovov, ktoré zaručujú bezchybnú funkciu a dlhú životnosť. Aby strecha dlho vydržala a po celý čas bola pekná, používa Tondach keramické príslušenstvo. Univerzálne strešné okno slúži na presvetlenie podkrovia, zlepšuje vetranie strechy a umožňuje jednoducho vyliezť na strechu. Rozhodli sme sa strechu vymeniť preto, lebo už zatekala, ale by bolo smutné, keď mama vychovala 5 detí a teraz by sme jej nechali dieru do strechy, tak sme sa rozhodli spraviť novú strechu. Tak bolo to dobre spravené, šikovne, za 2 dní skoordinované tým, že boli vyškolení pracovníci. Nemali sme žiadne starosti okolo toho. A teraz každý pozerá, kto chodí okolo, že čo to je za novú strechu. My si to si rozhodli, že si tú strechu dáme spraviť, lebo už sa to kazilo, tá škrydla, tak musíme si teda do porádku. Všetko je objednal ten náš syn, on je teda najmladší, všetko to poobjednáva, všetko to má na starosť. Všetko teda. A včil, ten vedúci, veľmi dobrý, aj je ich zamestnanci, všetci, byli veľmi dobre robili. Bylo 31 stupňov a vydržali tam tak dlho, chudáci, na tej streche, pravda. A veľmi pekná. Taká pekná, jak nový dům.